nemá ešte rodičov? Na koho ešte čakáme? A nikto a máte prítomný? Hej? Stojte! Stojte! Pekne sa postavíme. Ako sa postavíme na začiatku? Nie oproti, niekde budem teraz oproti vám. No, oproti vám na krajine. Chalani, do jedného radu vedľa seba pekne. Ale to je chlapec, dievča, ale medí. Tak, Stojte! pekne stojte. Nôžky sú ako? Haló, nôžky sú? Neviem, či bude dobre proti Kolienka svetlu. sú? Ne, to nebude dobre. Kolienka sú? Vystreté. Brúško? Stiahnuté. Ramienka? Dole. Krk? Nozy? Super. Môžeme začať, myslíte? Áno. Dobre. Tak ja sa volám Veronika Dragondesová, som študentka Vysokej školy muzických umení. Naše deti vyučujú pohybovú prípravu. Tento polrok sme sa zameriavali hlavne na to, aby sme sa naučili úplné základy, čo sa týka práve ľavej strany, rytmika, pohybová gymnastika, úplne najzákladnejšie veci. No a tak sa s vami pozdravíme a hádam sa vám to bude páčiť. Tak, deti, ja sa postavím oproti vám, aby som nezamedzala. Viete, čo budem všetci, že? 3 a... Vítame sa na hodine, nôžky si hneď osviežime. Pravá nôžka, ľavá nôžka a potom aj dvojkročka, baletky a tanečníci vyrastú z nás do rôžka. To vieš stať pekne, super. Spravíme bublinku, poďte. Bublinka. Tak to tu dáme ručení spolu. Ideme bublinu. Ešte. Super. Pustíme ručky. Zasa pekne postavíme, chlapci, ručky za chrbát. Dievčatka bok. A teraz sa prihláste, kto vie, čo ideme tancovať. Ale iba sa prihláste, ja vás vyvolám. Ukáž. Dobre, super. Sekundičku. Tak, my sa pekne rozcvičíme, nôžky budeme mať vysoko, ručky nás budú poslúchať, že? Musím držať 21. Poďme sa no, aby sme nezavadali. Neviete, prečo mi nechce ísť do cedučku? Ja ani netuším. Ani ja. Tak. Vysoké kolienka, točíme sa. Ukáž, ako hýbeš prstami, ako krúčiš rukami, ako dúpeš nohami. Wow! Ukáž, ako krúčiš rukom, škrabeš sa za úchom, vytrčeným bruchom. Wow! A ja vás nepočujem, pekne to viete spievať hlasnejšie. Že? A teraz? Ukáž, ako hýbeš prstami, ako krúčiš rukami, ako dúpeš nohami. Wow! Ukáž, ako krúčiš rukom, škrabeš sa za úchom, vytrčeným bruchom. Wow! A teraz bude zmena. Ukáž, vidieť rýchlo svet, na lásko taký čas. Wow! Super. Zablízka tiež. No, teraz mi povedzte, čo ideme ďalšie. Išlo dievča na zemi. Super, a predtým? Čo máme na tú prípravu? Pôjdeme po dvojiciach, chlapec, dievča, žabky,
Poď. Chlapec, dievča, žabky. Ideme takto na diagonálu. Budeme ukazovať žabky, potom strunky, potom na jednej nôžke, potom na druhej nôžke, poskok. Chalani do dvojic s babami. Šikovno, poď. Do dvojic s babami. Poď sem, bež. Sem. Tu máš dievčatko. Tak. Takže prvý nám ukážu, ako skáču žabky, že? Takže si čupneme, pôjdete odtiaľto. Neviete, čo robíme? Kto vie, čo robíme? Nelka, čo robíme? Pôjdeme na tú stranu, že? Odskáčeme žabky, postavíme sa a vrátime sa naspäť. Odtiaľto pôjdeme znovu strunky, na jednej nôžke, na druhej nôžke a poskoky. Rozumená? No dobre. Takže prvé pôjdu žabky. Prvé žabky, hej, stop. Kto je tu prvý? Po dvojiciach, vy nejdete prvý. Tuto idú prvý dvaja, druhý dvaja, tretí dvaja, štvrtý dvaja. Pôjdete posledný. Rozumeno, postaviť sa. Oni pôjdu prvý dvaja spolu sami. Ideme všetko kolo, nedívať sa na neho. Dobre, žabky, krásne. Postavíme sa žabky. Odídeme do zadu. Dobre, postavíme sa. Poďte ďalší dvaja, ďalšie dve žabky. Tak, dve žabky. Naspäť žabky. Ideme všetko kolo, Ďalší dvaja žabky. Poďme žabky. Pekne vysoké žabky. Tak, pozor na hlavu. Naspäť ešte žabky. Poďte. Tak, super. A posledné dve žabky. Poďte. Hop. Ninka pekne, vysoko. A neskoč na dno. Pekne. A ešte naspäť. Ešte naspäť, tak krásne, vysoko. Ďalšie ideme. Prvé dvoječka strunky. Ukážte mi, ako skáču strunka. Na vystretých nožičkách vysoko strunky. Pekne, super. Takže teraz idú ďalšie strunky. Poďte. Hop. Dve strunky spolu, nožky vysoko. Pekne, vysoko. Tak. Otočíme sa naspäť. Poď, naspäť. Tak, krásne. Ďalší dvaja, strunky. Tak, krásne strunky. Ručný bok, chlapci ďakovať. Dopoďte si ďalší dvaj, Saška, poď. Saška, Skajko, poď. Skajko, poď, strunka, pekne nôžky spolu. Ručky zachypať, bok, dievčatá. A posledný dvaja. Tak. Ninka, poď. Poď, strunky, stop. Krásne strunky. Super. Poď, pozor. Spolu nôžky. Tak. Teraz ideme na jednej nôžke. Takže prvý dvaja poďte. Na jednej nôžke. Tak, krásne. Pekne, pekne. Poď, nečakaj. Super, přideli, poď. Tak, ešte kusok. Tak, super. Poď naspäť. Poď. Na jednej nôžke. Pôjdeme tak, že prejdete si takto veľké kolečko s tým postupom. Rozumeno? Čiže viete
kadiaľ pôjdete. Prvá pôjde Nelka, potom pôjdete takto za sebou, dobre? Čiže Nelka pôjde poskokom a skončí pri Karitovi, potom pôjde ďalší. Rozumeno? Všetci? Áno. Super. No poďte.